dar a mňa poprosil, aby som ešte zvlášť akože umocnil túto chvíľu, takú nejakú významnú. Kde máte nejakých 40 rokov, čo chcem aj ja takto zagratulovať. Ja sa vám na tým, prečo sa vyrábal rôzne ľudové predmety, ako sú chujary, pičové opasky, krpce, valašky, pasienské nože, všetko možné. No, a tu na je taká nová gitara. Kto má u seba nožik? Ja. Teda tí českí ľudia sú pozorní. Veľmi pekne ďakujem. To je Ľudek. Díky moc, Ľudek. Ukáž tú krásnu nálepku. Kto vie čítať, nech prečíta. Najprv slovenská vlajka, potom česká vlajka. Navždy spolu, Slovensko a Česko. Myšlenka krásna. Myslím, že po tých rokoch rozdelenia väčšina z nás to ocení. Že to bola obrovská škoda, to rozdelenie Česko-Slovensko. Teraz nám to mnohým dochádza, možno keď sme boli vtedy niektorí aj neutrálni, tak sme si neuvedomovali, že tieto dva národy patria k sebe. A že by to bola jedna z najsilnejších krajín v Európe. Svojou šikovnosťou, svojou vzdelanosťou, všetko, čo Čechoslováci dokázali, bolo veľmi dobré, užitočné pre československý národ. Takže krásna nálepka, čo tam je? Píšťalky, trombity. Ináč boli sme spolu v Markize, sme sa spolu fotili. Ak si spomenieš, ešte Hruška. Hruška sa boli spomenul. Asi mi hovorí, že budeme robiť turné, budeme na tú 40-ku a chcel by som, mali sme kdysi fujaristu ako predskokaná, že keby si... Ale toto začala tá korona, už sme sa toto... Ale som tvoj fanúšik veľký a tuto Ľudek, čo ti daroval, tak ja by som to otvoril, lebo to je... Čo to je? Čo to je? Krásny darček, ktorý ma potešil. Zároveň to je slovenská valaška, ale my keď sme dizajnovali znak T-čko našej kapely Tublatanka, tak sme chceli, aby tam sa dostal znak slovenský, znak Jána Šikovcov, ktorý je zároveň valaška, ale aby to bolo T-čko. Takže jeden krásny darček. Je to valaška aj T-čko, nech žije! Krásny darček. Bude o neho bytka v našej kampane, že kdo si ho zoberne domov. Aj vyrobá na tomto veselé výroje, napríklad výrobca nožíkov. Vyrába nožíky vlastnoručne, to je úžasné, takže má k tomu vzťah. Takže možno, že sa dohodneme, kto si to zoberie domov, alebo dáme to do siene. Podľa mňa to rozpíleme na poli a bude to, vieš, nie je to malá škoda.
Veľmi pekne ďakujeme, to si strašne vážime. Strašne milí ľudia, ďakujeme. Ešte povedz niečo, pán Kovič. Ja si budem pán Kovič, Valaška, je to uhlíková oceľ, ktorá je funkčná, zakalená, ktorú môžu rúbať. Je to vlastne nalakované, aby to bolo krásne, ligotavé. Toto zdobenie je veľmi staré, zácne zdobenie, ktoré sa v minulosti používalo. Je to vylievanie cín striebrom. Vlastne tam do hĺbky je zapracovaný vlastne taký otvor, také drážky, ručne vydlabané, vysekané a potom je to vlastne zalievané tým cínom, ale aj zo striebrom, čo je veľmi dôležité. Je tam jasenová rúčka, potom je nerezová špička, je tam prisprutkované riadne, aby to držalo a plus ešte na spodku je tiež také isté zdobenie. Takže, ale bola to pre mňa výzva, ešte by som možno povedal. No bežne robím, to sú veľmi vzácne tieto valašky, volá sa to kapitánska valaška. Ale iba normálna valaška, ale si, že sme urobili to težko, tak je to veľmi špeciálna, ináč tvár sa volá, tento tvár sa volá útočný. No a toto je dvakrát do útoku. Do ďalšie sliciatky. Poďme do útoku. Lebo už teraz niečo z toto valaško spravíme. My chceme spraviť taký videoklip, kde na nejakú našu tvrdú a rýchlu pesničku použijeme tanečníkov, folklórnych, ktorí sa takýmito valaškami oháňajú, ktorí skáču, perfektné skoky, ktorí sú oblečení v ľudových slovenských krojoch. Takže túto valašku im dám do ruky, napriek tomu, že je strašne ťažká a bude v tom klipe. Bude klip spojenie tradície s rokovou tublatankou. Na to sa vám teším. Všechno už bylo řečeno, ale ta valaška je jenom jedna jediná. A nikdy už žádná jiná taková nebude. To jsem chtěl říct. To je moje jediný originál, posazený. Ale pěkně děkujeme aj Fujarovi, trombitistovi. Veľmi pekne ďakujem menom Martin Brxa. Dobre, nech žije! Veľmi pekne ďakujeme. Veľmi sa to vážime. Valašku určite využijeme. 40-ke narodeninám tublatanky.